Ja si myslím, že na Slovensku by mala existovať samostatná, suverénna, konzervatívno-kresťanská politika. My rešpektujeme, že najsilnejšou stranou v tomto priestore je aktuálne KDH. Myslím si, že pri novele ústavy sa ukázalo, že ak tieto kresťansko-konzervatívne politické sily spolupracujú, tak nielen, že dokážeme docieliť úspech v tom, že tá novela ústavy bola prijatá, ale navyše ešte aj 80% toho prijatého návrhu bolo vlastne na základe spoločného pozmeňujúceho návrhu, ktorý podalo KDH a Kresťanská únia. Toto považujem za cestu, akou by konzervatívna a kresťanská politika na Slovensku mala fungovať, to znamená najlepšia spolupráca. Ja urobím všetko preto, aby ľudia, ktorí sú v opozícii voči Ficovej vláde, nemali na výber len progresívne Slovensko a nejaké satelity, ktoré sú pri progresívnom Slovensku, ale aby mali na výber aj samostatnú, konzervatívnu, kresťanskú alternatívu voči Ficovej vláde. A budem robiť všetko preto, aby sa to podarilo.